Takže vybil sa mi telefón, lebo že mám plnú pamäť. Tak to sa mi ešte nestalo pri iPhone. Nevadí, musíme si to potom prečistiť. A tu som začala rozprávať vlastne o tomto treťom obrázku, na ktorý sa veľmi teším, lebo je nádherný, takou veľkonočnou tematikou, rodinnou, domácou. Ale ako som si ho znova a znova pozerala, keď som sa na ňo tešila, vy to robíte vlastne, keď sa tešíte tiež na niečo, kým vám to príde, tak si znova a znova pozeráte ten obrázok. No tak to som ja robila pri tomto obrázku a až potom som si všimla, že to vlastne vygenerovaný obrázok umelou inteligenciou a teda je tam dosť jedna divná vec. Tak ma to mrzí, že som si to vôbec všimla, lebo keby som si to nevšimla, tak som úplne šťastná. Ale teraz sa toho bojím, že čo to bude. No, tak poďme sa na to pozrieť. Som na to zvedavá. Bude to takéto dva zajačiky. Mamička s maličkým zajačikom vária spolu alebo pečú na Veľkú noc. To ja veľmi rada robím so svojimi deťmi, teda keď spolupracujú. Keď nespolupracujú, ich vyháňam pred z kuchyne. Ale väčšinou spolupracujú, lebo ich to celkom baví. No a tu je to nejaké dolámané. No, ideme to pozrieť. Prosím, nech je to všetko dobré. Strašne som sa na ten obrázok tešila. Jo, je to veľké, je to 50x50. Vyrovnáme ho trošičku, nech to lepšie vidíte. Ja už sa teším na Veľkú noc. Zbožňujem jar a Veľkú noc, mám rada tú farebnosť. No, ukáž sa mi. No, vyzerá to tak ako tie krajinky. V mobile to vyzerá oveľa krajšie, ako to vidím ja naživo. Ale uvidíme. Zatiaľ nie som až taká sklamaná ako pri tých krajinkách v predošlom videu. Nádherné. No a že kde je tá vec, ktorá sa mi nepáčila. Toto to nie je, tak nevidím to tu až tak, ale je to túto tie dve ruky. Vidíte niečo? Neviem, čo toto. Čo je toto? To vyzerá, že majú spolu ručičky, ale zároveň tam je ako keby úško z nejakej šálky alebo z nejakej konvice. Dáva to zmysel. Ale inak sa mi páči tá tematika. Uvidíme. Viacej sa mi teda ľúbi tá husička s tým kuriatkom. Ale aj toto môže dobre dopadnúť. Ukážte tie farby. To sú tiež také rúžovo-žlté. Ale ľúbi sa mi to. Určite to skúsim. Je to 24 farieb. Ale som zvedavá, že či toto tu mi dá zmysel. Ako keby tu chýbala proste nejaká šálka. Vidíte, že toto má tiež také úško. A toto tu je tiež také úško. A to som si vlastne všimla, až keď som si ho tak po 10-krát obzerala, že ježiš, nech je doma, už sa na to teším. Takže toto sú tie 3 moje nové. Uvidíme, kedy to budeme robiť. Takže znova krásne kuriatko. S nožikom. Určite si chce natrieť maslo na chleba. A potom tu je ešte tá husička. Alebo kačička. Áno, som dedinský typ, ale mám problém rozoznať husku a kačku, keď sú takto biele. No super. Teším sa, že som to s vami mohla takto rozbaliť. A už bodaj by som sa do toho pustila. Ale ako som spomínala, robím teraz na tejto kráske ružovej. Zatiaľ mám tu 1/4 a tu nevidíte, ale dám vám do videa. Naučím sa, ako tam pridať tú fotografiu, že ako to bude vyzerať vo finále. Tak sa majte krásne, majte nádherné jarné počasie, užívajte si ho. Dúfam, že nemáte nikto jarnú únavu a máte možnosť si niečo vypestovať, či už len paradajočku na parapete v byte,
Proste choďte do toho, hrabač sa v hline je ďalší spôsob relaxu okrem diamantového malovania. Tak sa majte krásne. Ahojte.